Sašo, kedy vstávaš? O 7 ráno, o 6 ráno, Vlado. A na čo? Aby som... No, na čo? Neviem do piče. Kam ideš? Idem hrabať luky na Matadorky. Koľko dostaneš? Nič. Na čo tam ideš? Pre zábavu, Vlado. Ale hovno. Vážne, A Vlado. to si teraz pitý z rumov, hej, námorník. Áno, vážne, Vlado. Idem pre zábavu. No, bež do piče, Vlado. A prečo? Prečo máš do... Choď do piče, Vlado. Prečo ako ty kokos? Choď do piče. Šašo, čo ti je? Námorník, kde je Mielčina? Nespí. Najebaný Šašo. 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 Čo chceš? A na čo ideš na tie Matadorky? Aby som tam hrabal luky do piče. A jaké sú veľké tie luky? Strašne veľké. A s kým ideš? S kamarátmi. A ty ako ideš hrabať luky a nič za to nedostaneš, na či ti to je dobre? Presne tak. A na či ti to je dobre? To by si nepochopil. Prečo ja to pochopím? Nepochopíš to. Šašo. Námorník spí. Nekníše ťa? Trošku. Daj. Chod do piče, Vlado. Daj, čo sa smeješ? Čo sa smeješ do piče? Koľko... Chod do haja. Ty si pekne vravím. Koľko si toho vypil? Chod do haja. Koľko si toho vypil? Pekne vravím. Koľko si toho vypil? Strašne veľa, Vlado. A čo si pil? Rumcaj? No. Za 15? No? Za 11. Kde? Vono. Vespa bez. Vespa. Kurva, za 11. Šašo, nezaspí mi tu na smeťáku. Vlado, to mi pošleš. Vlado. Šašo, to je interview pre Markízu. To je interview pre Markízu. Zdravím Markízu. Oni majú úplne na piču správy. Čau. Prečo mám na piči správy? Lebo neponúkajú to, čo je pravda. Čau. A chcel by si byť Janko Tribuba? Janko Tribula by som nechcel byť, lebo to je úplný kokot, ktoré bere úplne na piču správy. Čau. A chcel by si moderovať športové správy? A teraz sa vrátim späť do haly, lebo šport ma absolútne nezaujíma, Vlado. A chcel by si moderovať Music Box? Music Box absolútne nie. A chcel by si moderovať nejakú hudobnú reláciu, kde by vystupoval Dream Theater? Nie, určite nie, pretože